Milí kolegovia, na podporu doručovania a ako poďakovanie za vaše nasadenie spúšťame špeciálnu akciu na august. O čo ide? V období od 4. do 31. augusta 2025 sa bude konať naša letná akcia Coffee Taxi, kurierská výzva, z ktorej vylosujeme 3 kuriérov, ktorí získajú peňažnú odmenu v hodnote 100 eur. Ako sa môžete zapojiť? Stačí splniť jedinú podmienku. Doručiť minimálne 400 objednávok v období od 4. do 31. augusta 2025. Každý kuriér, ktorý túto hranicu dosiahne, bude automaticky zaradený do žrebovania. Kedy sa žrebuje? Žrebovanie prebehne v stredu 3. septembra. Výsledky budú zverejnené na našej facebookovej stránke formou videa. Ďakujeme vám za vašu prácu. Držíme palce všetkým, ktorí sa zapoja.